Richard Sulík potichu požiada premiérku, aby spojila hlasovanie o Rovale s hlasovaním o dôvere. No a potom v mene výhovorky, lebo Fico, SaS hlasuje za. Odpoveď na otázku, či Euroval napokon spojí alebo rozdelí vládu, sa dozvieme už o 2 dní. Marek Vnenčák a Silvia Krpelanová, televízia Markíza. Náhla zmena počasia priniesla na severovýchod Slovenska ochladenie a výdatné sneženie. Pozornosť turistov dnes pútala aj zasnežená panoráma Vysokých Tatier. Počasie sa predvádzalo už včera večer a rušno bolo najmä na horských priechodoch. My sme s kamerou nakrúcali v oblasti obcí Podspády, Ždiar a Tatranská Javorina. Dá sa povedať, že Vysoké Tatry prešli v priebehu 2 hodín z leta do zimy. Snežiť začalo tak husto, že miestami nebolo vidieť ani nákrok a vodičom doslova tiekli nervy. Nebudem sa k tomu vyjadrovať fakt, lebo som s nervami na konci. Po 7. boli slúbení cestári, že prídu je za 10-10. Aspoň keby trošku šterku tu nasypali, ale katastrofa. Za 2 hodiny napadlo bezmála 20 cm snehu. Auta na letných pneumatikách nemali šancu. Zapadnutí, áno, sme 3 hodiny. Ja som pokojný človek, keď ma potlačíte, budem ešte spokojnejší. Ľudia si pomáhali navzájom, v teniskách sa brodili v snehu. Zimné gumy, ani to nám nestačí. Také neuveriteľné. Ráno bolo 22 stupňov v Poprade, hej, kto to mohol čakať? Idem z Anglicka, 1900 kilometrov, celá cesta bola v pohode, až teraz asi zamrznem. Aj starosta obce Ždiar roztláčal autá, zúfalým vodičom nakoniec poslal aj traktor s pluhom. No tak pomáhame, čo sa dá. V obci ešte máme čas, tak pomôžeme tu, no. Vodiči sa nakoniec dočkali aj cestárov. Malý ten už to nevydržal, ten už to zalomil. Neostali sme prekvapení, cestári nás už po 40. rok zaskočili. Už 40. rok, perfektné. Potom sa už ale pluhy nezastavili. Tatranci sa však stále obávali toho, že ak sa Ferimbaba neprestane zabávať, bude opäť rušno. Pokiaľ takto bude pokračovať, tak budú aj stromy polamané, pretože už teraz počuť, že praskajú. Nad ránom ale snežiť prestalo. Situácia na cestách sa vrátila do normálu a Tatry sa prebudili do romantickej guľovačkovej idyly. To je úplne super niečo. Snehuliaka budeme stavať po obede. Je veľký predpoklad, že perina z prvého výdatnejšieho sneženia ešte zmizne. Teploty totiž dlhodobejšie neklesajú pod bod mrazu. Za zmienku ale stojí fakt, že 2 roky dozadu tu v polovici októbra napadlo až 70 cm snehu a milovníci zimných športov sa tešili z prvej lyžovačky. Ján Tribula, televízia Markíza. Južnejšie na Slovensku včera síce nesnežilo, ale cesty boli mokré od dažďa. Nedaleko Plešivca pri Rožňave sa partia mladých ľudí vracala domov z Bratislavy do Košíc a na mokrej ceste dostali šmík. Preleteli do protismeru a s autom skončili po niekoľkých kotrmelcoch mimo cesty na poli.